Ako si myslíš, ja nezaplatím 1900 korún, a potom keď to ja zaplatím? A to keď sa zaplatí? A potom zaplatím 4000 za byt? Však mi dáva 1200, a šéf treba zaplatiť 1800 za byt. Čo na dva rázy? Ona mi dáva, že mi dáva z výplaty 1100. To je negramotné. Tak to ja ešte z mojej podpory doplácam. Potom ti daj na 2 rázy 3600 korún. Ja som zvedavý. Tak dá ti na 2 rázy. Naraz 3600 korún. A už nebudela 15. červena. Toto čo už se mnou začala robiť, tá kurva teky. Je na 2 rázy. Čo na 2 rázy? Ja som dobre povedal. 25. nebudem mať peniaze. Jehihi. A 500 korún to veda. Bude Peter Stora chodiť do školy. Tak padáte. Odtiaľ budeš do školy. A tam budete bývať bez cigári. A ja nie. Toto čo už začala robiť. Tak je 15 tisíc málo. Veď to nerobila, ja neviem, čo to začala robiť. 3 mesiace, to je piči, čo robí. Víš, tá kurva spinala. Bude tvoj syn Stora chodiť. Stora bude chodiť do školy. Akurát od 7. a do 8. bude do školy. Vyzvala tú krabicu. Kurva, vyjebal, čo tam dal tie papiere? Tu to robí, tu to robí. Však ona ma núti, ešte aby ma zavreli. Spína. Tam bude bývať i tvoja rodina. Čo si ty za kurvu zagrenu spinavú? No teda, Milúča Tereza sa kurví špinavé a ten kur majú peniaze. A táto kurva nevie nič, stále prejebať. Mne je jedno, mne je jedno. Ja mám začínať byť neplatiť. Ty kurva, čo robíš se mnou? Tak to bude pokračovať. A už to narastí a za chvíľu budeme dlžiť 50 tisíc zabiť. Opica negramotná vyjebaná. Dobrá, to nie je doma, oni si míňajú žeru. Nejebúce matere a povedia prepijem, ty kurva špinavá. 500 korún som ti dal, ja som mal 400. A už nemá, pred 3 dňama som jej dal 500 korún a nemá peniaze. Ty púzeránska špinavá. Čo si mi dala? Čo si mi dala? 60. Koľko? 60 potom nájde piva, nie čo kričíš? No. To si mi dala z mojich, čo to ti dal. Viem. Ty špina, vyjebavá, špinavá. Kurva, špinavská, vyjebavá. Vero. Mňa najebu, že pôjdem ja do tora bývať krv teba, ty kurva. Ťa zabijem! A kto ho potom zaplatí? To odkiaľ zobereš potom 4000 korún naraz. Musí mi to dať, sebe. Počúvaj, dá si mi to dávať. Ty si, a ja ti to dám potom. Čo koľko? Čo koľko? Čo koľko? Čo koľko? Čo koľko? A potom ja ti to dám na výplatu, nie? Nie, go! Čo koľko? Čo koľko? Však 1700 korún musím zaplatiť. 1700. Ako to zaplatím? Čo ako to zaplatím? Bože, čo? Ako? Ja mi nemá to nemusí mi to dať, no tak nemusí dať. Čo potom mi dáš? Kedy? Čo mi dáš? Čo mi dáš? Kedy potom? Kedy? Kedy? Koľko potom mi? Čo potom? Potom dáš 4000 na byt a ostane ma 2000 na strahu zase. Na 2 týždne. Vieš, čo to začala robiť? Mária Bože. Čo potom? Ako potom? Potom dáš výplaty
4000 korún na byt a ostane ti 2000 zase. A čo potom? Čo potom? Potom čo? Už nebude mať 20. čo hrať. Bola naučená, čo dostala tých 4500, rozjebala Maďarka jej dávala, pozor, bola naučená. Bola, nezaplatím byt 1800. Na druhý mesiac chytne 3600. Nedaj. Kde sa vyješ? Čo je? Nedaj. Čo je beta, kurva? Čo povedala? Čo to povedala? Čo nemám dať, čo povedala? Ježiš, Maria. Zrazu mi budú upomienky, ko ti zabiť. Toto je piči. To rozjebalo, ako chcela tých 4500 korún. Ona myslela, že každý mesiac dajú 4500 korún. Rozjebala, bola naučená, pozor, nemá peniaze. Ešte ja som jej dal 500 korún. Čo bude spomínať ty? Keď ti bude syn, ktorá chodí do školy, potom ty budeš počítať. Budeš ti počítať. Ale ty už ktorá do školy nebudeš počítať do roboty, lebo ťa zabijem. Už čo to začala sa mnou robiť? Tak ja už krv kurvu nebudem pýtovať utiaľať. Ja ani ráno nestanu. Keď si to ide na hlavu. Pozri, a jebe, pôjdem do tej izby. Ujebnem kladivom! Potom mu to prejebe všetky cigarety. Bohato, ak ja si môžem dovoliť nezaplatiť byt, lebo ona má 80 korún a už som jej dal 500. Toto ani pravda není. 2 týždne som opitý, čo mi Jožo pýta, a klube, tam čo behám s ním. Ona nemá peniaze. Nežerem, nič nežerem doma. Ona všetko prejede. 2 týždne som nejedol doma, poriadne. O polnoci som domov chodil opitý. Čo mi Jožo platil? Ona nemá peniaze. Ale ešte mi povie, aby som byť neplatil. Ježiš, Kristova Mária, a cigáň. Tak ťa zameškáme. My ťa dokola aj nedostaneme za 20 rokov. Keď zameškáme mesiac. Ona si svoje jebe, oni dostanú peniaze. Tak si dostala minule 4500. A keď si bola požičiavať od Maďarky. I špina. 4500 dostala navyše. A keď si bola od Maďarky. Jožo mi platil. Už som chodil za klub a zajebal mi jeden. To si bude. Ona nemá peniaze. Lepšia aj tak zajebala a mala ten. Mne nedával, ja som mal celý týždeň všetko chodil. Povedal. Prídu Vianoce. Kapete, pani. Kapete. Na desiatu ma došlo.